Zatiaľ som z Univerzity svätého Cyrila a Metoda. Naša univerzita, alebo ja zástupca som to prvýkrát, takže naša univerzita nemá takú zatiaľ veľkú spoluprácu s čínskou stranou, ale v podstate radi by sme rozvinuli nejakú tú spoluprácu, hlavne z toho dôvodu, že vieme ponúknuť taký tradičný ten biotechnologický výskum a zase prepojenie tých smart technológií, kde je Čína líder. To by bolo veľmi zlepšilo kvalitu toho vzdelávania a takisto možnosť urobiť nejaký spoločný výmenný program medzi čínskymi študentami a slovenskými študentami by zlepšilo kvalitu vzdelávania. Takisto by im to dalo lepšiu možnosť uplatniť sa na pracovnom trhu a takisto by to bolo dobré pre nejakú sociálnu komunikáciu, poznať druhú kultúru a poznať iných ľudí, akým spôsobom žijú, aké majú zvyklosti. A možná takhle, to by lepší, protože tento mikrofon má takhle. Ano. Okay. Děkuju. A druhá otázka bude, právě jste zmínila jako současné jako spolupráce s Čínou, takže tentokrát, jestli máte nějaké nějaký spolupráce pro budoucnu, anebo jestli máte jako nějaký plán, protože víme, že teďka má Čína velmi silnou a Čína je silná v aspektu jako umělá inteligence a pak Shandong má také velmi silná moderní jako zemědělství, takže jestli máte nějaký spolupracující plán pro budoucnu? Zatiaľ ešte nie. Hľadáme tú spoluprácu a vidíme túto príležitosť, že na takéto konferencii sa môžeme personálne, osobne teda spoznať a tá osobná komunikácia je veľmi dobrá na to, aby sme mohli nadviazať ďalšie spolupráce. Takže toto je teda cieľ mojej návštevy tejto konferencie. Jo, děkujeme. A poslední otázka, protože každý ví, že letošní rok je vlastně jako začátek čínského plánu jako 15. pětiletí, tak už máme jako hodně jako publikovali hodně dokumentů o třeba mezinárodních vztahů a spolupráci. Podle vašeho názoru, jestli má nějaké jako hlubší spolupráci nebo možnost hlubších spolupráci pro vaši univerzitu, nejenom v Shandong, ale s jako celou Čínou? Ja si myslím, že má to význam, pretože práve globálny problém, potravinová bezpečnosť nie je len otázkou jednej krajiny, ale je to celosvetový problém a dá sa to vyriešiť len, keď krajiny budú spolupracovať. Čiže tá pragmatická spolupráca musí nejakým spôsobom byť. A práve tá kvalita toho vzdelávania, keď viete prepojiť tie smart technológie, v ktorých je Čína silná, zase s tým našim tradičným výskumom alebo vzdelávaním pomôže lepšie skvalitniť ten výskum a pripraviť tých mladých ľudí, najmä na Slovensku, teda keď hovoríme o Slovensku do budúcnosti, aby lepšie zvládali klimatické zmeny alebo teda boj s tými klimatickými zmenami.